you talking about? Sama aqui é muito forte, só tem margem frosty. Vítaj na mojom ASMR pičo. Best friend. Jonathan, Joa? Stanley. Keď sme začali na inom štarte, stretíme sa na konci. Nebudeš sama, aký je môj pocit. Som mladový, more som frosty. Síce sme mladí, no stále palíme mosty. Sorry baby, nemôžem doraziť. Som psík, chytil ma parazít. Nevidím, necítim strach. Hej, sensei, nehovor nič, zdrž sa komentáru. Všetci vedia, všetko čo som spravil zle, by som urobil ešte raz. Ja vidím všetko čo som nedorobil. Som zapol rage mode a zajebal plyn. Moje tracky sú výška, okolo mňa bros, aj keď mám krídla. Ja nepotrebujem masku na výplach. Stalo ma to kosti aj prsty, kým som dokončil všetky tie tracky.